Moje meno je Jozef Toda, alebo Jojotot, ako väčšinou ma ľudia poznajú. Momentálne pracujem ako UX designer alebo konzultant pre Pfizer, čo je veľká farmaceutická firma. Som v takom vývojárskom core týme, sme asi 150 ľudí po celom svete. Že taký veľký Drupal tým by som to nazval. Jedna z najväčších drupalovských agentúr vlastne. Niečo málo o mne. Predčasom som mal drupalovskú agentúru Mock Design, sme pôsobili na Slovensku a teda boli sme pri zakladaní Drupal Campov, keď sa riešili prvé na Slovensku a v Čechách. Dizajnoval som aj logo Drupal 7 a 8. A teda momentálne už sa viacej ako Drupal venujem dizajnovaniu a teda robím UX takých interných aplikácií. A ešte si tu musím vypnúť potáčanie. Dobre, takže ja by som dneska chcel urobiť taký rýchly prehľad rôznych iniciatív, ktoré sú teda strategické iniciatívy. Viete, čo sú strategické iniciatívy v Drupale? Je tu niekto, kto vôbec netuší? Dobre, tak to nebudem veľmi vysvetľovať. Jedna z takých, ktoré do istej miery ovplyvňujú UX, je layout iniciatíva, kde vlastne si môžete vytvárať layout, dá sa povedať, jednej stránky na Drupale. Kedysi dávno sa to robilo všelijakým hackovaním, potom bloky sa používali a vlastne pomocou layoutu si nadragujete a dropnete proste rôzne prvky, sekcie, bloky a tak ďalej. Dajú sa pomocou nich vlastne vytvárať layouty rôznych vecí, stránok a tak ďalej. Ďalšia iniciatíva, ktorá do istej miery ovplyvňuje UX v Drupale, je media iniciatíva, kde vlastne editori, keď chcú použiť nejaké médiá, obrázky, videá a tak ďalej, tak je to ako keby taký asset management pre Drupal, kde v minulosti to bolo v podstate veľmi ťažké mať nejakú knižnicu médií v rámci Drupalu a teraz vlastne táto iniciatíva je naozaj kľúčová. Hlavne z toho pohľadu editora. Hej, na veľkých stránkach viac menej tam je rola editora, ktorá mimochodom je veľký predpoklad, že priamo v jadre Drupalu pribudne nová rola, ktorá bude editor. Takže vlastne robia sa veľa vecí, ktoré majú priamo zlepšiť ten užívateľský zážitok editorov webov. A vlastne jedna z nich je aj vlastne iniciatíva, ktorá je Drupal Admin UI Redesign. Vlastne cieľom toho je, keď sa pozriete na administráciu Drupalu v podstate za nejakých posledných 7 rokov, alebo koľko to je, odkedy bola Drupal 7 vydaná, neviem, už sa nepamätám presne. Viac menej tá administrácia sa nejako nezmenila. Keď si pozriete ten layout, tak vlastne 8 rokov tu mám poznačené. Je to v podstate s nejakými menšími úpravami to vyzerá stále tak isto. A Dries mal blog, kde napísal, že Drupal, teda administrácia Drupalu vyzerá outdated, ako by si to prehlšili, zastaralo, hej, a vlastne zabraňuje, alebo robí to prekážku pri teda predaji vlastne Drupalu ako riešenia pre agentúry. Takže z toho dôvodu vlastne toto celá táto iniciatíva vznikla. A vlastne začiatky boli zhruba také, že keď ja som robil na jednej ďalšej iniciatíve, ktorú vám poviem potom neskôr, robili sme tam také viac menej modernejšie veci a keď som robil screenshoty toho, ako to má do budúcna vyzerať a som to dal ku aktuálnej teda Drupalovskej administrácii, tak to vyzeralo naozaj zastaralo. Tak som jedného dňa proste sedel a som snažil sa nadizajnovať nejaké nápady alebo nejaké veci, nejaké myšlienky, idei, ako by to mohlo v budúcnosti vyzerať. A urobil som aj na tom teda vlastne issue na Drupal.org, kde som to spísal, dal som tam link k tomu prototypu
A nejako to proste začalo žiť svojim životom, ľudia to tam komentovali, áno, treba to spraviť, treba vlastne sa pustiť do toho, urobiť niečo. A keď bol Drupalkom vo Viedni, tak boli prvé bofy, mali sme tam niekoľko stretnutí, mali sme tam potom počas sprintu, teda posledný deň Drupalkom sme mali sprint, kde sme si spisovali už nejaké nápady, nejaké idei, ako to riešiť a vlastne na základe toho sa vytvorilo ako keby tým ľudí, ktorí potom ďalej toto niesli. Ja som vlastne už nebol nejako veľmi zapojený v tom, ale urobili niekoľko používateľských štúdií, teda rôzne testovania, čo sa týka, bol jeden prieskum, potom bol card sorting experiment a komparatívna štúdia. Zhruba pred rokom a pol vlastne sa spýtali ľudí, že čo môžeme urobiť k tomu, aby sme zlepšili samotný ten používateľský zážitok. A hneď prvá vec, ktorá z toho vyšla, alebo taká najkľúčovejšia, bolo, že proste zmodernizovať to administratívne rozhranie. Ďalšia vec bola, že treba zjednodušiť tú komplexnosť tej editácie, ako v Drupale sme zvyknutí na to, že veľa vecí sa... Je to tak modulárne, že keď napríklad chceme jednu vec nastaviť, tak veľakrát musíme ísť na 3-4 rôzne miesta v administrácii Drupalu, aby sme to spravili. Mám tam potom jedno video, kde sme zlepšovali práve workflow. A to vám ukážem potom, o koľko je to rýchlejšie. Ďalšia vec bola teda better media, lepšia správa médií. K tomu pomáha tá ďalšia iniciatíva. A potom vlastne možnosti prispôsobenia, oprávnenia, permissions a tak ďalej pre, alebo konfigurácie pre samotných editorov. Takže urobil sa vlastne card sorting experiment. Viete, čo je to? To je v podstate, zoberiete si veľký nejaký balík niečoho. Napríklad túto rozobrali admin toolbar alebo proste možnosti konfigurácie v celom systéme Drupalu. A zo všetkého sa urobila jedna kartička a ľudia to mali priradiť, čo je blízko k čomu. Hej, že napríklad oprávnenia sú blízko ku používateľským rolám. Hej. Alebo no, proste tak ďalej. Vyše 150 ľudí sa zapojilo do tohoto experimentu, bolo to online a vlastne na základe toho vznikli skupiny vecí, ktoré sú ako keby také hlavné oblasti. A vlastne zaujímavé bolo to, že toto do istej miery je dosť dobre urobené, lebo tie mapy blízkosti boli veľmi blízko k tomu, ako sú už teraz vlastne tá informačná architektúra je urobená. Takže toto bola dobrá vec. Ďalej sa urobila komparatívna štúdia, kde vlastne sa porovnávali štyri CMS-ka, nazvime to. Napríklad pri Squarespace užívatelia hovorili, že v podstate porovnaní s Drupalom to bolo až príliš jednoduché, hej, že im chýbala taká, dá sa povedať, komplexnosť riešenia alebo to v porovnaní s Drupalom. Môžete si tam rýchlo prejsť. Ale výsledok z toho bol, že dá sa povedať, v Drupale, keď robíme komplexnejšie stránky a veľké portály, tak očakávame nejakým spôsobom, že aj tá administrácia bude do istej miery komplexnejšia. Ďalšia vec, že potrebujeme trošku zapracovať na terminológii a tej použiteľnosti pre editorov a vlastne to vlastne aj zjednoduší učiaci sa teda progres. Veľakrát máme drupalizmy, hej, že veci, ktoré poznáme, lebo sme z Drupalu, ale keď to slovo spomeniete niekomu inému, kto je, používa iný systém alebo proste len programátor, tak nevie, že o čom sa rozprávame, lebo hej, Vue je napríklad príklad toho, že Vue, každý v Drupale vie ako automaticky, že čo je to Vue, ale čo je to Vue, hej, nejaký výhľad z kopca alebo čo. Ďalšia vec, že hlavne pri veľkých stránkach, pri živých stránkach, teda live produkčných, tak editori majú
obavu z toho, že čo sa stane, keď kliknem na uložiť a tak ďalej, alebo na druhej strane, čo ak zabudnem a stránka spadne a tak ďalej, takže autosave by mohol pomôcť tomu. A ďalšia vec, že vlastne editori chceli mať ako keby preview toho, že čo teraz robím predtým, než to savenem, potom to publishnem a tak ďalej, takže tie rôzne moderačné procesy okolo toho. Takže ďalší krok bolo, že sa začalo pracovať na samotnom dizajnovom systéme pre Drupal. Vznikla ako keby taká báza, taký základ pre to, kde sa zadefinovali rôzne veci, ako napríklad typografia, urobila sa nejaká modulárna škala podľa nejakého matematického pravidla, na základe ktorého máme určené potom veľkosti fonty pre rôzne typy obsahu, by som povedal. Ďalšia vec, ktorá je veľmi zaujímavá, že namiesto používania jedného fontu, tak vlastne sa začnú využívať natívne fonty systému, hej. Tým pádom vlastne Drupal bude ináč vyzerať na Linuxe, na Windowse, na Macu, ale zároveň bude vyzerať úplne prirodzené pre toho používateľa, ktorý s ním práve pracuje. Čo je odvážny krok a myslím si, že je to veľmi moderný spôsob, akým aj ostatné systémy pracujú. Ďalšia vec, že dáva sa veľký dôraz aj na použiteľnosť, to znamená prístupnosť teda pre ľudí, ktorí majú napríklad slabší zrak a tak ďalej, aby sa spĺňali od základu všetky štandardy, ktoré sú vyžadované. Zadefinovali sa veľkosti paddingov alebo aj ikoniek napríklad, proste sú štandardné už veľkosti, ktoré proste sa budú stále používať. A veľmi dôležitá vec, že celý dizajn sa robí pomocou komponentov. A čo sú komponenty? V podstate, keď si zoberiete stránku alebo nejaký formulár kontaktný, dajme tomu, tak button, ktorým sa odosiela jeden komponent, nejaký drop-down field je ďalší, select je ďalší komponent a tak ďalej. Takže urobila sa vlastne ako keby taký, by som to nazval, katalóg komponentov. Veľká výhoda toho je, že sa sústredí na menšie detaily, respektíve začína sa naozaj skladať alebo dizajnovať, pracovať od toho najmenšieho bloku a postupuje sa vyššie, čo je vynikajúca vec, lebo je to o mnoho manažovateľnejšie do budúcna. Tu máme príklad, hej, batony, selecty, checkboxy a tak ďalej. Všetko toto je komponent, z ktorého sa potom ďalej poskladá nejaká vec. Vynikajúca vec je to, že je to naozaj reusable. Dá sa to znovu využiť, hej. Nie je to jedna vec, že urobím si to na jednom mieste a teraz inde mi to bude vyzerať, ten istý batón s tou istou klasou mi bude vyzerať ináč, samozrejme. Takže to je dôležitá vec. A ďalšia vec, že sme tým pádom pripravení aj na vývoj do budúcnosti, hej, že veci, ktoré momentálne vyzerajú nejako, keď sa niečo zmení, tak to zmením na jednom mieste a v podstate sa mi to zmení všade. Samozrejme, bude závisieť aj od toho, že ako to potom developeri naimplementujú, ale snáď dobre. Príklad, momentálne sa sústredia v tomto dizajnovaní na veci, ktoré budú už priamo v tej administratívnej téme novej, u ktorej si povieme, ale napríklad ráta sa s tým, že do budúcna napríklad, hej, tagy, môžeme urobiť špeciálny dizajn už priamo v jadre, ktorý bude na tagy vyzerať ináč ako len na samotný drop-down. Dôležitá vec pri tomto je, celé toto je postupný vývoj. Nie je to proces, kde vlastne niekto prišiel a povedal, že dobre, urobil som to celé, takto to je a takto to bude. Zoberieme si napríklad samotný gombík alebo batón teda. Je strašne veľa druhov batónov, je ich strašne veľa, majú teda rôzne statusy tie, alebo stavy tie batóny. To znamená, že naozaj treba myslieť na každú jednu vec pri tom. A v podstate iteratívnym procesom, krok za krokom sa prišlo k tomu, že v podstate takto nejako by mal vyzerať hlavný batón.
V podstate ešte si nie sú istí, že či to naozaj takto dopadne. Ešte stále sa vedú okolo toho nejaké diskusie, ale zatiaľ zhruba je toto ako keby finálny stav batonov, ktoré by mali byť v tejto novej administratívnej téme. Ďalšia vec, ktorej sa ja osobne veľmi teším, je, že sa robí poriadna dizajnová špecifikácia a dokumentácia, lebo vlastne toto je niečo, čo potom ľudia, ktorí píšu moduly, napríklad môžu využiť a môžu vedieť, že keď robím napríklad niečo, čo má formulár, tak vlastne toto budú tie špecifikácie, ktoré budú použité, pritom sú zdokumentované veci. Je jasne vidieť, že čo má aké veľkosti a tak ďalej, aké sú medzery medzi jednotlivými vecami, paddingy, marginy a tak ďalej. Toto sme nemali doteraz. Mali sme nejakú takú veľmi základnú, nejak veľmi základne zadefinovaný nejaký pokus o design systém, ale napríklad keď som dizajnoval do jadra nejaké veci, tak som musel na veľa miestach v rámci Drupal stránky, teda Drupal.org, hľadať nejaké špecifikácie batonov, že aké sú tam farby, alebo si to nejako cez Page Inspector vyťahnuť z batonov a tam boli ešte aj prechody a tak ďalej. No, bolo to komplikované. Takže teraz bude už priamo špecifikácia spísaná. Na vlastne samotný proces robenia tejto témy sa používa Figma, čo je vlastne kolaboratívny dizajnový nástroj. Väčšina dizajnerov momentálne prešla z Photoshopu alebo Illustratoru na Sketch, čo je ako keby štandardom. Sketch je vynikajúci nástroj, ja ho používam každý deň. Jediná nevýhoda jeho je, že vlastne nie je kolaboratívny. To znamená, že nedá sa urobiť to, že štyria ľudia naraz sedia nad jedným otvoreným dokumentom a proste vidieť, že kto čo robí, môžu o tom diskutovať a tak ďalej. Takže je to skvelá vec a zároveň je to, celé to vzniká ako otvorený dizajnový systém. To znamená, že ktokoľvek, kto má chuť, má čas, môže sa zapojiť. Je to skvelá vec, že nielen teda programátori môžu nejakým kódom prispieť alebo kontribuovať do Drupalu, ale aj dizajneri sa môžu zapojiť do tohto procesu celého. Keby vás zaujímalo, tak toto si môžete odfotiť. Tam vlastne je priamo už ten dokument vo Figma, s ktorým sa dá potom ďalej robiť. Takže vlastne, keď riešili alebo dostali sa až do tohto procesu, tak ďalší logický krok bolo vlastne vytvoriť teda samotné UI pre administráciu. Toto je aktuálny stav, čo máme teda v jadre Drupal 8 a keď sa použijú tie dizajnové štýly alebo definície, ktoré som vám ukazoval, tak to vyzerá momentálne zhruba takto nejako. Že je to niečo čistejšie, vzdušnejšie, je tam trochu viacej miesta. Takže nová administratívna téma sa bude volať Claro, čo v španielčine znamená clear, teda jasné, alebo je čisté, jasné, hej. A je to vlastne prvý produkt, ktorý využíva ten dizajnový systém alebo dizajnový jazyk pre Drupal. Toto je editácia Nody, mám tu niekoľko ukážok, konfigurácia bloku, nastavovanie text formátov, performance, výkonnosť, toolbar, hej, tak to vyzerá na rôznych šírkach, a teda keď je horizontálne versus vertikálne. A je teda veľa, veľa ďalších screenov, na ktorých sa pracujú a teda robí sa. Ďalšia dôležitá vec je, že ako výsledok toho je aj mobilná skúsenosť alebo administrácia. Je to naozaj akože už zašpecifikované, zadefinované, nie je to výsledkom náhody, ako to kedysi bolo, že skúsme, ako to bude vyzerať a keď niečo, tak opravíme, ale sa na to naozaj myslí. Ďalšia je, ako som spomenul, že teda accessibility alebo prístupnosť, použiteľnosť je veľmi dôležitá.
sú zadefinované hover statey, keď niekto proste sa len priklikáva klávesnicou alebo pomocou hlasového ovládania, takže super, že? Ale v podstate ešte nie sme na konci, keď sa možno je otázka, že kedy vlastne sa dostaneme ku nejakému hotovému produktu. Keď sa mi zdá dobre, tak vlastne aj alfa verzia teraz nedávno vyšla. To znamená, že jar 2019 a plán je taký, že 8.8, keď dobre viem, čo je teda december 2019, zhruba vtedy by sa mohla dostať do jadra ako experimentálna téma. To znamená, nie že by default bude nastavená, ale môžete si ju nastaviť. Ale teda cieľ je ísť ďalej a vytvoriť naozaj akože funkčný a dobrý používateľský zážitok teda pre editorov, pre ľudí, ktorí nie sú skúsení drupalisti, nie sú ani programátori, ale sú napríklad nejaké novinové redakcii, teda používateľia, ktorí si už sami administrujú stránku a sú tu nejaké wireframey alebo návrhy toho, vidíme nejaký inline editor alebo celková tá nejaká štruktúra. To znamená, že doteraz ako keby sa pracovalo na tom, že ako by to mohlo inač vyzerať, dá sa povedať, v nových šatách, hej? Ale teraz vlastne sa začína pracovať aj na tom, že dobre, už máme toto, ale poďme ešte aj vlastne od základov ako keby vymyslieť, že čo lepšie môžeme spraviť. Máme tu napríklad návrh, hej, nejaké drag and dropy proste pomocou layoutu pravdepodobne. Proste nejaké také pokročilejšie nastavenia, ktoré vidíte napríklad pri moderných nástrojoch. Veľakrát sa používajú na statické. To je čistý odpoz, ale... No, myslím si, že inšpirácia bola z veľa tých, čo tam boli spomenuté tie CMS-ka alebo preview, hej, že vlastne na ľavej strane vidíte formulár a na druhej strane už ako zhruba to bude vyzerať v reálnom svete. Takže even more exciting. Ale to je ešte, dá sa povedať, by som povedal, že ďaleká budúcnosť. Takže keď sa chcete zapojiť, drupal.org/projekt/Klaro je adresa, kde je repozitára, kde žije tá nová administratívna téma. A keď ste na Slacku, tak toto sú Slackové kanály, do ktorých sa môžete pridať. Vlastne je admin UI design, kde sa rieši samotný ten design systém Drupalu. Admin UI, kde sa rieši vlastne komunikácia, vlastne užívateľské prieskumy a tak ďalej. V tom istom kanáli sa rieši aj samotná téma Klaro a vlastne je to previazané veľmi silno aj s JavaScriptovou, teda iniciatívou Kedoren. Tuším, že to je dokonca jedna iniciatíva spolu, teda admin UI aj JavaScriptový, teda JavaScriptová modernizácia, takže sú tam aj nejaké pravidelné či už školy, teda videohovory, kde vlastne sa to rieši, ľudia sa môžu pridať, alebo Slackový chat, kde proste v daný čas sú ľudia, prebieha tam diskusia okolo toho. Takže toto je vec, ktorej som nebol až tak zapojený. Teraz by som vám chcel povedať niečo o veciach, kde som aj ja vlastne na tom participoval. A to je Workflow iniciatíva. V podstate Pfizer má strašne veľké množstvo drupalovských stránok. Keď dobre viem, tak štatisticky zhruba od roku 2012 každý deň by sme mohli povedať, že vyšla nová stránka na Drupale postavená. Samozrejme, rieši sa to, veľa z toho je nejaký automatizovaný proces. Na základe niektorých modulov, ktoré boli contrib moduly a postupne vlastne teda počas tejto workflow iniciatívy sa nás povedať, že prehúpli do jadra, stal sa z toho balík, ktorý je známy ako teda workflow. Workflow rieši, dá sa povedať, moderáciu toho, keď moderáciu obsahu alebo moderovanie obsahu, keď je nejaký editor, napíše článok, teraz príde niekto ďalší, k tomu to musí schváliť, niekto ďalší to napríklad vydá a tak ďalej. Takže
Začalo to tak, že sme sa stretli v Amsterdame, zavreli sme sa v jednom Airbnb a asi 2-3 dní sme sa snažili ako keby rozobrať celú tú administráciu tohoto moderovacieho procesu na malé čiastočky a snažiť sa prísť na to, že akým spôsobom by sme to mohli zlepšiť. A presne tuto sa ukazovalo to, čo som hovoril, že keď chcete nastaviť jednu vec, tak sa veľakrát musíte dostať do asi 3 alebo 4 oblastí. Toto bolo presne tak, že muselo sa vytvoriť teda samozrejme content type, muselo sa potom inde vytvoriť samotný workflow, transitions, to znamená, že medzi jednotými workflowmi, ako sa tá nóda hýbe, to sa tiež na úplne inom mieste nastavovalo a tak ďalej. Chcem vám pustiť jedno video, ktoré som potom spravil. Tuto je starý systém, kde budete vidieť, že sa prepína medzi rôznymi teda miestami v rámci Drupalovskej administrácie a toto je nový systém, kde vlastne všetko je na jednom mieste. Ja som si istý, či to naozaj bolo všetko dokonale už implementované, ale je tam dokonca aj istá časová úspora, teda nielen to, že človek musí ísť inde, ale aj časovo to trvá kratšie. To znamená, že vytvorí sa workflow, teraz sa vytvorí, teda to je len nejaký jeho názov, vytvorí sa state, to znamená, že som v drafte, potom som v nejakom preview, potom sú už publishnutí. A vlastne prechody medzi tým. Takže tam už je vlastne o krok ďalej a už je hotový. A tuto ešte máme nejakých 20 sekúnd alebo 10. Takže akože nie je to až taká strašne časová úspora, ale samozrejme, keď s tým robíte každý deň a tak ďalej. Už len to, že všetko sa robí na jednej page a nemusí sa chodiť do 4 rôznych miest v administrácii. Dúfam, že mi to pôjde ďalej. Aha, dobre. Takže toto bolo workflow. A ďalšia vec je workspaces. Vlastne tiež je to už ako experimentálny modul priamo v jadre Drupalu. Čo to znamená je, predstavte si, že máme finálový zápas na majstrovstvách sveta v hokeji, ktorý sa teraz práve hrá. Blíži sa ku koncu. A ste športový novinár alebo web stránka nejaká športová, kde vlastne, čo môžete urobiť, je, že si pripravíte, teda máte jedného editora, ktorý píše za Česku, jedného, ktorý píše za slovenskú stranu, potom, alebo pripravuje nejaké highlighty z celého šampionátu a v strede je nejaký reportér, ktorý je napríklad priamo na mieste a píše nejakú reportáž z toho a chcete byť pripravený na to, že vlastne v momente, ako sa odpíska, koniec zápasu, tak viete, kto je víťaz a môžete vydať titulnú stránku online, teda novín, už s pripravenou verziou toho, že napríklad vyhralo Slovensko, hej. A to znamená, že celá stránka je prispôsobená tomu, máte dve verzie, jednu pre českú verziu, jednu pre slovenskú verziu, teda obsahom Češi vyhrali, Slováci vyhrali, ako nám sa to stane, tak povieme, že dobre, toto je celá Drupal stránka, alebo celý workspace a chcem ho publishnúť tak, ako je. A nie teda po jednom proste nódy, ale workspace ako celý. Takže Slovensko, síce iný rok a proti inému týmu, ale boli sme majstri, no aspoň raz. Chcel som vám ukázať prototyp toho, ako to zhruba funguje. Ešte raz. Kde to je? Dajte mi chvíľku a vám to ukážem.
Takže v praxi to vyzerá tak, že rozhodli sme sa použiť inside-out formát. To znamená, že predstavte si, že to, čo vidíte, keď je to zbalené, je ako keby váš aktuálny Drupal workspace, v tomto prípade production. A keď sa rozkliknete, tak sa vám otvoria ako keby ďalšie veci, ktoré sú v podstate paralelne s vašim workspaceom. To znamená, viete sa prepínať medzi ďalšími workspacami, ktoré tam sú. Do budúcna tam bude aj vyhľadávanie, riešenie konfliktov. Keďže máme čas, tak vám to môžem aj podrobnejšie ukázať. Dobre, takže vidíme nejakú drupalovskú stránku a hore vlastne do toolbaru pribudol v pravej strane takýto blok v podstate, ktorý informuje o tom, ktorý je váš aktuálny workspace. V tomto prípade teda je to Product Microsite Updates. A vidíme, že tu je niekoľko ďalších workspaceov. Toto je production stránka. Pôjdem naspäť. Potom napríklad toto je ešte naspäť, nevadí. Teraz môžeme spraviť to, že máme nastavený máme viacej workspaceov, ktoré sú nastavené, je zadefinované, že production je teda ako keby hlavná. A potom sú tam ďalšie workspacy, ktoré sú napríklad stageové, že je to už odsúhlasené, ale ešte to nie je deploynuté a tak ďalej. Je tam vyhľadávanie na workspacy, viete sa medzi nimi preklikávať, prepínať sa medzi nimi. A viete napríklad, takže toto je už stránka, ktorá je v podstate schválená a chceme ju deploynúť do produkcie. Napíšeme nejaký komentár a začne sa vlastne, najprv sa vždycky updatene môj aktuálny v porovnaní so vzdialeným. Skontroluje sa, či sú nejaké konflikty a keď nie, tak vlastne sa deploynie. Dá mi správu, že koľko čoho vlastne bolo deploynutých a tak ďalej. Keď tam je nejaký konflikt, tak sa mi teda prejde znovu cez update, skontroluje, že či sú nejaké konflikty a našiel konflikt. Takže v podstate predtým, ako by ste mohli váš aktuálny workspace deploynúť do produkcie, musíte vyriešiť konflikty. To znamená, že je nejaký obsah, ktorý je na vašej stránke, v porovnaní s produkciou je tam niečo zmenené, hej. Je to iná revízia, má napríklad, toto má zmenený nadpis, tak si vyberiete, že chcem túto verziu, túto chcem túto verziu, túto chcem túto verziu a keď vlastne všetko som teda vyriešil tieto konflikty, je to vlastne taký ako keby div, podobný ako keď sa robí div kódu, ale túto sa urobí div vlastne nódou. A keď je hotovo, tak vlastne deploynem do produkcie. Takže zhruba takto nejako by to malo v budúcnosti vyzerať. Čo je teraz už v jadre, je samotný tento systém inside-out, alebo teda outside-in, kde si môžete prepínať medzi samotnými workspacami. Ale chcem dostať sem. No, to je jedno. Dávno som už nerobil v tomto prototype. Takže takto nejako by to malo do budúcnosti vyzerať. Takže sme v podstate na konci. A máte nejaké otázky? Ja
Hej. To ti pravdu povedať, neviem povedať. V tej časti vlastne ja nie som zapojený. Ja som teda mal ako keby prvotný nápad, ale potom to prebrali ďalší ľudia, hej. Takže neviem, neviem, akom sú stave s tým. Miro možno vie, on niečo o tom spomenul. Toto, čo som ukazoval, to bol prototyp, hej, dizajny, a medzi ktorými som prepínal, ale v podstate, čo už teraz je vlastne priamo v jadre, ako experimentálny modul, je, že vieš si vlastne vytvoriť viacero workspaceov a potom tým hodným preklikávaním sa medzi nimi prepínať a vieš tam iniciovať vlastne deploy do produkcie, teda deploy obsahu ako celku. No, to znamená, že to, čo vidíš v tomto workspace, publishneš celé do produkcie. Takže vlastne plán je ako keby, že každý editor môže mať svoj vlastný workspace. Predtým, než to vydám, si stiahnem zmeny z produkcie, tie, čo tam niekto iný dal a tak ďalej, a potom vlastne pušne svoj vlastný obsah tiež na produkciu. Takže to už je priamo v jadre. Div tam podľa mňa ešte nie je. Keď dobre viem, tak ešte nie je div. Len ti povie, že máš konflikt a dá ti nejaký error kód, ktorý si niekde v logu prečítaš. Ja som to ukazoval, hey. Si to bez nemotrovovať, vidíš. Ako si rozumiela vlastne akcii, ja chci tu svoji, ale chci tam upravený jeden riadok nebo niečo. Hej, tak v podstate zrušíš, upravíš ten jeden riadok a znovu, hej. Že nevieš urobiť merge zatiaľ, vieš si len vybrať. No. No, Miro, že či nevieš, ako sú na tom s Reactom, tá vlastne JavaScriptová časť iniciatívy. Takže tak. Áno? Tak ty workspaces, jak sú, jak sa tady kombinovať ten workflow? Keď je teďko taký vyjadrý, alebo taký áno. Hej. Workflow ti vlastne rieši administráciu samotnej nódy. To znamená, že nódu si schvaluješ a workspace rieši už celok. To znamená, že tvoju verziu Drupalu v podstate ako celok chytím a zoberiem niekde inde. Takže nie samotnú nódu vždycky deployuješ, ale celý svoj workspace. Takže je to iné, dá sa povedať, hej, že... Ale myslím, teda... Keď dobre viem, aj workspacey sú moderovateľné. Že vieš na celý workspace nastaviť moderačný, teda workflow. Hej. To přenesu na produkci, ako mám podporovať vlastne ako náhledu. Áno. Hej. To sa určite zachová vlastne. A ešte aj k tomu workspace, jak sa môže přenesť na produkci? Ako sa môže? A to by sa chvíľa, že my třeba dáme deploy contentu, jo? No jenom konfigurace. A toto je ako zmena contentu. Áno, toto je iba zmena kontentu a nie konfigurácie. Respektíve konfigurácia v zmysle toho, že napríklad pridal si nódu, ktorá má napríklad aj menu item, tak vlastne tá konfigurácia sa ti tiež deployne, lebo vlastne súvisí s tým obsahom. Ale nie je to administrácia, hej, nastavenie administrácia, alebo proste, že či máš zapnuté kešovanie, tak to sa ti vlastne deploymentom neprenesie. Takže to je vlastne oddelená. Áno. Áno, keď dobre viem, teda ja mám trochu obmedzené znalosti toho, lebo ja som to riešil teda skôr z hľadiska dizajnu ako samotného vývoja, ale
v podstate, keď dobre viem, tak vlastne na novom workspace sa spraví ako keby nová revízia toho. Deployujú sa všetky predošlé revízie toho obsahu a zároveň sa vytvorí nová revízia. To znamená, že nie, že máš ďalšiu databázu, ale máš jednu databázu a workspace v podstate sa pozerá na niektoré revízie tých obsahov a keď to deployneš, tam urobíš zmenu, tak sa vlastne vytvorí nová revízia toho konkrétneho obsahu, hej? A potom proste takto nejako posielaš. Takže nie je jedna, takže nie sú viacer databázy, je jedna databáza, ale vlastne máš ako keby rôzne náhľady na tú databázu. Tak to by som to polopate nejako povedal. To už musíš mať v podstate, dá sa povedať asi aj ľudí, ktorí budú chápať tomu konceptu workspaceu, ale nemalo by sa nič akože rozbiť. Keď máš nastavené, lebo ty máš nastavený, čo je production, teda máš nastavený, čo je odkiaľ kam, hej, máš nastavené. To znamená, že keď niečo deployneš, odtiaľ to sem, tak vlastne respektíve môže nastať nejaký, a túto to niekto zmenil počas toho, tak môže nastať konflikt, ktorý musíš najprv vyriešiť. Až vlastne, keď vyriešiš ten konflikt, tak vieš prepísať tú ďalšiu vec. Takže by to malo byť v podstate bezpečné. Samozrejme, neviem, v akom stave to je, že či je vlastne, koľko z tých funkcionalít je už naozaj implementovaných. Ale to, tam bolo veľa testovania okolo toho. Pfizer to používa akože v produkcii už dlho, tieto veci, takže a nemali sme zatiaľ nejaký problém s tým. Dobre, tak asi ďakujem za pozornosť. Chceli akože sa prednášia. Takže ešte viete, a potom tie veci, hej, keď si pozriete. Ďakujeme veľa tým bratom. Super. Áno. Nevymýšľa koleso. Áno. Či ako keby mal to byť tam taká zásadná revízia? Hej. Akože podľa, závisí asi od úhlu pohľadu. Jedna vec je, že keby sme sa rozhodli, že budeme používať Bootstrap v jadre Drupalu, takže tak máš vlastne ďalšiu dependenciu, ktorú musíš riešiť. To znamená, že keď sa niečo zmení v Bootstrape, musíš proste reagovať na to, keď niekto prestane vyvíjať Bootstrap, hej, tak vlastne si... Áno. Hej, hej. A respektíve neviem, na čom to bude implementované. Je možné, že to bude implementované na Bootstrape, ale vlastne dôležité bolo to, že vlastne že sa zadefinoval ten dizajnový systém pre Drupal. A možno, že to bude aj implementované na Bootstrape, to neviem. Lebo ten framework je samozrejme, hej, tam nejako vyvinutý, ale neviem. Teda z tohoto hľadiska. Dobre, tak díky.